A ja som opäť v Banskej Bystrici. Idem opäť za svojím kámošom Vladom. Vladino môj, nazdár! Serus môj, ahoj, ahoj. Vlado, sadni si, lebo ti niečo poviem, tak spadneš na zadok. Si idem sadnúť, Vilko. No, Vilko, rál. Už teda nepadne. Tu tvoju aktivitu, krásnu, bohumilú, ako si pomáhal proste seniorom, tak si všimla pani prezidentka. Ani, to vážne myslí, či len špásujeme. Trošku sa aj treba postarať o taký veselší život. Treba aj rozbiť tú štátnickú nudu. Ber harmoniku, obleca, odchádzame. Ľudia, predstavte si, koľkých prezidentov som ja prežil, ani jeden z mňa nezobral na evidenciu. Dobrý deň. Dobrý deň, pani prezidentka. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ja som Vlado Strmeň. Je mi cťou. Dovolte, aby vám pogratuloval k premluvu Virčiu. Ďakujem. Vašej krásnej funkcie, nášmu milému Slovensku. Ďakujem vám pekne. Gratulujem, pani prezidentka. Ďakujem a vítajte. Nech sa ďakujem. Páči. A ja som počula, že ste robili úžasné aktivity počas tej koronakrízy, že ste zbierali peniaze, že chodíte do domov dôchodcov medzi seniorov. Poviete mi o tom niečo? Áno, ja sa vdívam dopredu, nikdy nie nazad, lebo to, čo bolo, to sa už nedá napraviť, to už je, to bolo. Ale vždy treba ísť úsmevom dopredu a vždy s nádejou, že môžem niekomu pomôcť. Celý život som komu som mohol, každému som pomohol. On mal radosť jaduplovanú, že vyšlo to, viete. No, tak, toto, no. Tak to je krásne, veľmi múdre. Naozaj vidno, že ste životný optimista, že z toho ide veľká sila. A že tú silu máte nielen vy, ale ešte aj rozdávate ostatným ľuďom. A to je fakt obdivuhodné. Čo môžem dobre ja pre vás urobiť, pani prezidentka? Kľudne môžete aj zahrať. Jednu vám ešte. Budem rada. Dobre. Na kráľ. Bolo to pre mňa úžasné stretnutie, pretože to je naozaj človek, ktorý veľa zažil, veľa pamätá a je to pre mňa veľmi cenné počúvať človeka s takýmto životom. Je to naozaj, že bojovník, nie len v minulosti, ale aj v súčasnosti, naozaj vo veku, kedy by si teoreticky mohol oddychovať, užívať dôchodkový vek a nechať si pomôcť. A on sa rozhodol pomáhať. Tá zbierka je naozaj unikátna, je to ukážka toho, že vek nie je limit, pokiaľ sa človek cíti pri sile. Krásne, perfektné. Kytičku z úcty k vám. Nádherné. Za náš partizánsky oddiel Pomstiteľ. Ja si myslím, že každá krajina potrebuje svojich hrdinov a svoje pozitívne vzory a svoje inšpirácie. A ľudia, ktorí si naozaj veľa pamätajú a s ich odchodom vlastne ako keby ten príbeh zanikne. Je dôležité tých ľudí počúvať, pretože je dôležité poznať, čo predchádzalo súčasnej dobe, aby sme sa mohli poučiť pre budúcnosť. Keď príjte do Banskej Bystrice, nech sa vám páči, naše brány a naše srdcia pre vás sú vždy otvorené. Rád ďakujem, vás privítam u nás. Ďakujem, bolo mi cťou sa s vami stretnúť. Počúvať vás. Je z vás fakt úžasná energia a dobro. A to, ako ste hovorili, že čo je najdôležitejšie, alebo čo bolo pre váš život, tak to je pre mňa veľké poučenie. Ďakujem. Budem mať zážitok na celý život.